Mesto pripravilo pre obyvateľov žiarskeho domova a dôchodcov vianočné posedenie s programom, ktorý im predviedli naši najmenší obyvatelia. Sviatočnú vianočnú atmosféru v žiarskom domove dôchodcov prišlo podporiť aj mesto, ktoré každoročne organizuje pre jeho obyvateľov kultúrny program. Padá sneh, padá na cesty všetky, po ktorých hľadá človek vlastný kút. V ten zimný večer pre ten motív starý na detstvo neviem zabudnúť. Zostal mi z detských, prvých detských krokov, zostal mi jeden starý motív znieť, ukrytý kdesi zahalený nôtou. Začne sa v jeden zimný večer chvieť. Zaspievať a zarecitovať prišli starkým aj deti z materskej škôlky na ulici Andreja Kmeťa 11. Tu sa vzali, Vianoce pri dverách stáli, prišli ticho ako myšky a kozli nám do izbičky. Sadli na stôl na vetvičky, chytili nás za ručičky. Vošli ticho do sred našich, aby lásku pokoj naš. Veľa šťastia vianočného domu kapra veselá, pod stromčekom lásky dosť veľkým malým pre radosť. Ustom lese na čistinke vyrástla jedlička. Za mesto popriala všetkým šťastné Vianoce a veľa zdravia poslankyňa Stella Šeševičková. Potešiť starkých prišli svojim programom aj žiaci štvorky.